vyššie spravené ako to pred... Pičo, daj, kurva, jebni si to, kurva. Kaš? Jebni to tam pičuje, kurva, daj. Paráda, ty. Kurva, pičo, tam, samoklad, kurva. Nemá ja, To bude ešte najlepšie spravené. Daj, Tento bude jo. najlepší. Počúvaj, všetky sú. Počúvaj, nemám. Tam pičuješ, počúvaj, kde mám ten nožik, tu mám ten sabiklás, počkaj, ha. Kde to dáš? Toto je kus masiska, daj tam nejaký ten hento. Boli to už aj rozpada pomaly, aha. Ha. Trošku soli. Trošku soli. Trošku soli, musíme dať soli, kurva, kádi ma nežrať sol, do piče. Marošku mám najradšej do piče, len tu taký prišla z tých kríkov do piče. Aká by bola tá najlepšia. Bála to nahráva do piče. Ja to tam Nahrávam, bože. Trošku Treba mať aj spomienky na Kurva, toto je na do piče. opekačku. A toto je kurva. A trošku dáme to pepsu. Kurva, nech to je. Ešte. A teraz to dáme. Kus toho zemáka. Bože, jak je tu krásne. To je vôňa domova. Miňo dáva kus zemáka a chleba. Ale piču, počkaj, musím nájdu to masa. Kus masa ešte. Šláhnem trošku. To je Amerika, čo? Hole baví. Ale baví iba. Nakoniec ti dojde chleba. Tam nejakého slunca. Tam nejakého do piča. A tie naše tie lochneské príšery do piča by tam boli. Ale ulej do piče, však. No piča, To tu mám byť na sucho tu mám byť, alebo čo? Karol, na to Nakoniec išlo do minul piča. toto je posledný kus chleba. Vyhádzaj do piča, nakrmeli a máte slunco na svete do piča. Kde je ten, Nemám ja, toto bolo. kde je ten pohárik, boha? No, Choj uliať. práve som to ako, kurva. No, choj uliať. Dobre si to Piča. spravil. Kurva, toto je bohémia do piče. Pán Vrablík, Ďakujem chodte pekne uliať, za Miňo. všetky moje... To je zátko. choj uliať. Jeden. Gambáčo nemáme do piče. A ešte, nie, zlatý bažant je tam ešte. Ešte sa tu rebrá robia. Rebrá sa robia, rebrá. Grillované rebrá, Myslím, že to vyžrali všetko. pečené aj grillované. Sme na každého. Dobre, toto je... Milan ide ulievať. Jednoznačne. Nech sa páči. Nech sa páči. Pán domáci, na váhu. Ale to je to, že ja som ešte väčší, kurva. Není pustená ani priehrada do piče. Ja, rád, že není pustená, však to by nám odplávalo. Aj ulica. Tak budeme najbaní ako dela. To sú naše najväčšie hodiny na svete. Fľaša boha. Na tie hodiny si ešte neukázal. Aké máme najpeknejšie. Mestrové hodiny. Do zlatého hotík. Hodiny na váhu. Originálna. Piče, toto je. Hej. To nemá nikto.